Takže vítam vás pri druhom videu, ktorom sa budeme venovať opäť unboxingu. Opäť sa jedná o notebook od Asusu, ako v predošlom videu. Tentokrát ale ide nie o hradskú radu, ale o ultrabooky, ktoré určite všetci poznáme. Jedná sa o ultrabooky Zenbook, čiže poďme si to odbaliť. Predám kameru, asistentka, ja som si to mohol podať. Čiže vidíme opäť konštýlové a vkusné prevedenie zabalenia do Asusu, ako sa dalo čakať. Vidíme čierny notebook, mal by byť vnútri, by sa mal skrývať biely, tak uvidíme, či nás neokašľali. Takže máme tu krásny biely ultrabook. Čo sa týka tohto modelu, môžem najprv pozrieť. Vidíte? Krásne tenký. Máme tu dva USB porty 3.0, čítačku kariet. Z druhej strany vstupná sluchátka, jeden HDMI a myslím, že toto by mal byť DisplayPort. Takže jedná sa o 13 palcovú verziu ultrabooku, v ktorej je osadený Intel, nová rada, nová generácia 6-ková, Intel M5. Jedná sa o veľmi úsporný procesor, ktorý šetrí energiu. Výdrž baterky tohto notebooku by mala podľa špecifikácií dosiahnuť až 12 hodín. Čiže v ďalšom videu možno sa môžeme dostať aj k tomu, či táto špecifikácia je pravdou vravná. Môžeme sa pozrieť na to. Prevedenie kláves je veľmi príjemné, ako sme zvyknutí v Asusu aj v iných tých novších radách. Displej je tu klasický IPS Full HD, matný. Skúsim ho zapnúť, ale pravdepodobne je tu vybité. Čiže môžeme si všimnúť. Máme tu procesor Intel M5. Čo sa týka grafickej karty, je tam osadená grafická karta taktiež od Intelu, nová rada 515. Čo sa týka bližších špecifikácií výkonu tejto grafickej karty, nemám veľmi v tom prehľad, ale podľa všetkého by malo to utiahnuť aj nejaké náročnejšie grafické procesy. OK, takže jedno, čo by som vytkol tomuto notebooku, podľa všetkých špecifikácií. Za chvíľku sa dostaneme k tomu, že ho aj zapneme, čiže si to overíme, ale pravdepodobne chýba tu podsvetenie klávesnice, čo myslím, že pri notebooku za 950 € je už troška od Asusu, ako by som to povedal, nie že prešvih, ale mohli to tam už proste dať. Predsa suma 950 € je už taká, že mohlo to byť takto doladené aj podsvetením klávesnice. Podsvetenie klávesnice majú len vyššie modely, ale ešte so starými procesormi z Intel Core i5 a 7. Neviem prečo v týchto nových ultrabookoch, hlavne čo sa týka bieleho prevedenia, tak podsvietenie klávesnice nenájdeme. Takže tak, ale na druhej strane, čo by sme mohli pochváliť v prevedení Asusu, môžete si všimnúť tieto hrany. Neviem, či to vidíte dobre na videu. Krásne sa nám to ligoce, vidíte ten kovový odlesk. Čiže táto hrana je vlastne brúsená laserom, veľmi príjemné na dotyk, aj dizajnovo to dotvára takú krásnu eleganciu, taktiež je takto lemovaný aj touchpad.
čo sa tak prevedenia, tak myslím si, že Asus robí jeden z tých lepších touchpadov vôbec. Že reaguje celkom fajn. Čo sa týka, čo asi na videu teraz neuvidíte, keďže nie je denné svetlo. Biela farba na podloženie rúk vlastne. Není tak úplne čisto biela, je tam taký jemný, taktiež metalický vzor, také jemné zrno. Neviem, ak si to viete predstaviť, možno to vidíte na rozdieli. Touchpad je čisto biely a táto farba je troška s takou metalickým nádychom, také jemné zrno. Čiže toľko asi k dizajnu. Tenké. Čo sa týka váhy, je naozaj ľahučký, 1,2 kg. Úplne geniálne na cestovanie, utle, viete to zobrať so sebou kdekoľvek. Je to malé, vôjde sa vám to do kabelky a podobne. Taktiež, keď si pozrieme k príslušenstvu, Asus opäť veľmi elegantná nabíjačka. Sice mohla byť biela k bielemu notebooku, ale tak bohužiaľ je čierna. Takže to nevadí, máme to v čierno-bielom, aj to je fajn kombinácia. Ale opäť, čo sa týka nabíjačky, vidíte, je veľmi maličká, ľahučka, opäť nemáte nejakú váhu naviac, čo sa týka nabíjačky. Zatiaľ, čo sa týkalo minulého modelu, ktoré som točil, vlastne tej Hradskej rady G501, tak tam tá nabíjačka má aj svoju váhu, predsa len. A veľmi krásne prekvapenie, tak toto som nečakal ani ja. Tak Asus nám tu pribalil veľmi elegantné a dokonca ešte aj biele púzdrové na notebook, to je super. Zháňal som aj vlastne obal na tento notebook, bol celkom problém ho zohnať, nakoniec som neobjednával, že to zoženiem asi niekde v kamennom obchode alebo možno niekde na eBay. No ale Asus som to prekvapil, takže opäť predám kameru asistentke a môžeme sa rovno pozrieť, ako to zapasuje. Nádherné, kožené. Pravdepodobne to bude syntetická koža, ale to dojem robí úplne geniálny, takže opäť Asus milo prekvapil. De facto není mu čo vytknúť, za chvíľku ho napojím na nabíjačku a skúsim ho zapnúť. V krabici tu máme klasické návody, nejakú utierku na displej. A myslím, že to je asi, čo sa týka príslušenstva, všetko. Ešte tu máme jednu maličkosť. A to ste mohli vidieť aj v minulom videu. Veľmi šikovná vec opäť od Asusu, keďže v týchto nových ultrabookoch kvôli úsporu a tenkosti notebookov sa už nepoužívajú lánka, tak takto veľmi elegantne vymysleli konvertor z USB 3.0 na LANko, čiže môžete sa pripojiť aj na tvrdo, keď chcete. Aj keď po polročnom používaní môjho notebooku vám môžem povedať, že není to nejako predmetné využívať, lebo aspoň v mojom notebooku je Wi-Fi karta, alebo teda príjimač Wi-Fi, tak rýchly, že vôbec nepoužívam toto pripojenie. Mám na internáte optický internet a fungujem čisto na Wi-Fi a nemá to žiadne straty. Nepocitujem nejak, aby bol rýchlejší prenos dát pomocou tohto adaptéru alebo prenosom cez Wi-Fi, čiže fakt opäť, čo môžeme. Dobre, takže napojili sme notebook na zdroj nabíjania, čiže budeme ho skúsiť zapnúť. Práve som si všimol, tu máme hore štítku, vlastne píše vydrž batérie, nezaostrí to, 10 hodín. 10 hodín pre tento model, lebo pozeral som viac modelov, kým som objednal práve tento notebook a da ktorých sa uvádzalo 12 hodín, da ktoré 10, už som si nepamätal, niektorý som vlastne objednal, takže čo sa týka tohto modelu, tak výrobca uvádza 10 hodinovú vydrž baterky, čiže to vám potvrdím v ďalšom videu, či je to tak alebo nie. Opäť ultra slim 1,2 cm, čiže keď si to môžete pozrieť takto, keď je to otvorené, je to úplne mega tenúčke.
čo sa týka displeju, taktiež. Tu si môžete všimnúť aj označenie presne tohto notebooku. Prevedenie. Fajn, a ešte predám kameru asistentke, drž takto. Teda aby sme si mohli všimnúť pevnosť displeja. Skús hora ešte mi to otočiť, takto. Čiže môžeme si všimnúť, že prevedenie displeja je veľmi pevné. Som prekvapený, pevnejšie než u môjho notebooku, u predchádzajúceho Asusu G501. Tam sa mi ten displej prehýba trošička viac. Čiže toto kovové prevedenie sa mi zdá, že je troška pevnejšie. Čiže opäť len... Takže ideme ho skúsiť zapnúť. Čiže ako som predpokladal, predsa len klávesnica není podsvietená. Maličký detail, ktorý by opäť vyšvihol tento notebook o aspoň triedu vyššie. Myslím, že to nie je také zložité spraviť aj podsvietenie klávesnice. Fakt, toto je asi jediná vec, čo by som vytkol Asusu, že asi hneď tieto pozorovacie uhly, vidíte, ako sa týka. Jas máme naplno, čiže vidíte, že fakt tie pozorovacie uhly sú veľmi priateľné. Farby si myslím, že sú tiež veľmi priateľné. Skús ešte zhasnúť, že ako to svieti. Že takto to máme v tme. Hneď môžeme pozrieť z každej strany. Myslím, že už nám aj stiahlo automatický jas. Neviem, či sa mi to len zdá. Ale myslím, že áno. Takže takto. OK. Môžeš zasvietiť. Ešte čo sa týka úložného priestoru som sa nevyjadril, myslím. Čiže v notebooku je 128 GB SSD. Alebo vlastne nie, to je 256. Čiže máme to tu väčšie, vlastne nakoniec som bral notebook s väčším úložným priestorom. Čiže určite to, môžeme si to hneď pozrieť. Počkajte. Čiže áno, je to tak. Vidíte, je tu 200. Čo sa týka chladenia, malo by to mať pasívne chladenie, čiže žiadne nasávanie, žiadne ventilátory. Čo sa týka toho, môžeme si to aj overiť zozadu. Vidíte, nie je tu vlastne, ale sú tu nejaké mriežky, čiže môže tam byť možno nejaké záložné chladenie v prípadnom väčšom zaťažení, možno sú tam nejaké mini ventilátory, aj keď si neviem predstaviť, aké ventilátory do tejto hrúbky by tam narvali, možno je tam len proste chladenie, aby tam prúdil nejak samostatne ten vzduch. Je to riešené obdobne, ako u všetkých Asusoch. V Pante sú dvojjadrový procesor, dostatočne výkonný na ultrabookové využitie a myslím, že určite zvládnete na tom aj nastrihať nejaké to video alebo využívanie Photoshopu, tiež není problém. Dokonca ani hranie nejakých stredne náročných hier by nemal byť problém na tomto notebooku. Takže toľko k unboxingu. Vidíme sa pri ďalšom videu, kde vám možno poviem viac o použití tejto myšky alebo využití nejakých softwarových parametrov tohto notebooku.